ovládam sama. Tak, už som sa znovu. Ahoj, myš. Zabijem ťa, ty hlúpa myš. Ty zlá myš, zlá myš. Ty si začala. Super, zabila si ju. Papierik na kreslenie si berem. Píp, píp, píp. Práve ja sa volám Mula. Práve aj hrajú o myškách. Musíme ho... Prešiel kolom mňa kocúr. On sa neodváži do kúpeľne. On sa neodváži však. Nie, vidím ho stadiaľto. Videla som ho stadiaľ. Pozri sama. Sama som sa dostala. Super. Berem si ju. Ešte, že chlúpa nechytili. Kozu chytili. Kozu oni chytili. Kozu chytili, ale ešte, že chlúpa nie. Bojím sa výsť z kúpeľky. Ukáž.
A chcem si tú špangiu zobrať. Čo je? Bojíš sa? Počkej, že prosím, posuniem sa. Pravda, neboláš? Moc sa bojíš? Že to neboj. Ešte, že to nezbadalo. Ešte ti dám, aby tá myška ťa onu zase. Kat, našla ťa, Kat, rýchlo! Uf, Kat ťa už zbadala. Kat ťa zbadala. Teraz si niekde odlož. Nie, nemôžeš ju tam odložiť, lebo ti zmizne. Zmizne ti. Musíš ju odložiť tam do tých zásob. A teraz daj toto. Toto daj. Stlač to. Chce sa mi spínkať. Ale som za to stiahnuť. Toto ulož. Určite teraz Kocúr nebol taký trpezlivý. Vôbec. Vieš čo? Čo? Chceš sa zabiť? Pozri. Nakrm sa okamžite. Doma. Ňam. No tak, už som napapaná. Už mám plné srdiečko. Idem do dičaty, utekám do dičaty. Ale to som hnul. Vážne utekám tam? Stratíš sa. Ty si čas bola tu. V jednom a tom istom mieste. Presne. Tu sa skoro nech ma Kocúr nenájde. Meno ma nenájde. A teraz ideme na novú hru. Minecraft. Máme tu hej, Minecraft. Ahojte diváci. Sme späť. Práve sme natáčali video Mouse Simulator. A Karolina, za chvíľu pôjdem domov. Tak sa choď balí, kamarátka Ninka. Ja som sa zbalila breza. Hrať. A čo tablet? A čo tá rolnička? Tak, ostrov prežitia si dám. Je tá rolnička. A chcem sa pozrieť, čo tam má všetko v ostrove prežitia. Uchádzajte sa o pozíciu autora na trhovisku. Tak poď, Ninka. Práve sa mi zapína ten svet. Karolina, že chcem vlastne vidieť, čo tam máš. Takže poď. Poď sa pozrieť. Je tá rolnička. Je tá rolnička.
Kde tá rovnička? Ja neviem. Olivia už zobrala? Chcem to vidieť. Takže musím si urobiť mosti. Chcem to vidieť. Ale tu sa mi urobila diera veľká. Môžem si... Posun sa ešte. Tak. Toto už zahrabem. Ukáž? Ja tam mám berušku. Neviem, prečo sa mi to mohla tak pokašľať. Ja mám taký kaberček voňavitý. Počkej, chcem vidieť ty kaplega. Čo tam? A tam som ja. Počkaj, chcem ešte raz vidieť. Ty ho to zakry. Ty kaplek. Tam drží kalendár. Urob tam aj... Teraz idem urobiť chlupa. Áno, chlupa a potom kozičku, rozičku, mozíčku. A videla si o tom, že kozička je sivá? Tuto. Áno, videl. Ona nie je sivá, ona je bielo-siva čierna. Bielo-sivo-čierna je ona. Takže sa teraz idem robiť chlupa. Ale ako som to robila? Najskôr som išla pod vodu. Robila som si takéto. Chlupáčku. Chlupáči. Jejo, synak. Šňo, miňo, piňo. Aňo. A kozička nie je siva, ona je bielo-čierno-siva, Karolína. Takéto farby, že? Svetlo sivá. Ty ideš robiť teraz chlupa? Áno. Toto je jeho krk. On má zabrenú. Aha, on bude takto vysoko. Lebo je väčší však. Mhm. A bude za blekom kalendárom. MMPer. No, MMPera ja neznášam. Ahoj. Pempy. Ahoj, Pempy. Skús ho. Nahneval si sa. Nahneval sa. Tak ho za to zabí. Skúsa ho trestnúť. Hráme. Ten hlúpy MMPer. Ahoj, Pempy. Super, ešte. Nie. Skryl sa za strom, Bojko. Tak, zabil ho, rýchlo. Nie, ešte bližšie. On si ťa. Ahoj. Budeme mu rozprávať. Ahoj. On neznáša vodu. No tak strel ho do vody, rýchlo, teraz. Naozaj, on neznáša vody. No presne ako náš kacúrik. No, a pretože, a ešte, že sa nemôže dostať do domu, lebo ja ho mám pod vodou. Ale vieš čo? Že že môže ti prísť raz do vody, do domu. Vieš prečo? Lebo raz v tom svete úžasný dom, my vieš to, čo sa tam stalo? Takže musím si tam urobiť diera. Super, už ti to tu preč. Neboj sa, aha. Na chvíľu idem domov. Patrí sa, kde mám postielku ako. Ja nemám ju hneď ja ju mám na zemi.
Je to ako jojo. Áno. To aj je jojo. Je poja moja. Super, super. Áno, toto sme chceli však. Aha, tak. A teraz si myslela, že to je zombík, ktorý páli. Čo? Počkaj, daj tam ešte takú bielu guľku na Blacka. Dobre. Prečo? Preto, lebo... ja ti to môžem dať. Aha. Ako myslíš? Ja ti to ukážem, kde je biela vlna tuto. Upsík. Ja to pravím. Nie, tak neprobám. Toto si myslela. Upsík. To je jedno, nechaj to tak. Počkej. Upsík. Nie. Tak, už to je. Ešte. Taký dobro. Jeho, pekne vyzerá. Počkajte, si tam niečo zabudla. Chvostík. Nie chvostík. Teda áno. Počkaj. Niečo si tam zabudla. Úsmev? Áno, zabudla sa jej úsmevý chvostík. Zrobím ti chvostík. Ja viem urobiť chvostík. Ja takisto viem. Mám ho zrobiť na túto stranu. Malý chvostík. Dobre? Dobre? Dobre. Ukáž mi svoju sochu. Toto som ja. Aha, pozrite sa. Uí. A teraz si urobím výhľadkovú väžu. Čierno-bielu. Teda čierno-červenú. Neskôr čiernu. To odflaknem. Neskôr to robím čiernu. Bude to väčšie ako moja socha. Budem si urobiť, aby som sa už nikdy nestratila. Počkajte, dám si vytvoriť mapu. Áno, nerob si výhľadkovú väžu, ale mapu. A vytvor si mapu, tak. To je ten maličký ostrov. A to je všetko. Počkať. A môžem si vytvoriť aj inde. A tuto, keď si ho vytvorím, tak pozri, vytvoriť mapu. Počkať. Aha, a teraz väčší. To čo je? To tam urobilo? Black-atiky. Áno. Black-atiky. Aj tá biela bodečka. Black-atiky je tam. A tu sa pleko drží camembert. A tuto... Čo? Prečo? Prečo to viacej červené? Viacej čierna ako červené? Aha, pretože týka dielka. Pretože toto. A len urobím chlupa. Ja viem urobiť chlupa. No môžem ja urobiť, lebo to je moje kabami. Dobre. To je môj kabami. Takže ja si ho Rúžová ovca. Ale biela nie je. Čože? Čo je? Rúžová ovca. Áno, viažem si ju. Čo, si to ani nevšimla? Nemyslela som si, že je to prasa obyčajné. Rýchlon, asi ti tá ovca chcela urobiť radosť. Čo ak ti tá ovca chcela urobiť radosť? To je presne tá, ktorú som pustila. Čo ak jej prišlo ľúto tebe a teraz prišla za tebou, aby si ju priviazala? Neboj sa, ovečka, napaď.
No poď ovečka sem. Vidíš, máš šťastie ružovej ovce. Ide za mnou. Jejo, ona sa ku mne pritulila, pozri. No, asi preto, lebo ťa má rada. Ja som vravela tú pravdu. Tak a teraz ti urobím ohradku. Neboj sa, ovečka. Takže teraz ideme. Späť asi do vody. Aj oca pôjde za tebou. Tak, a ovca ti urobila šťastie. Počkaj, ešte aj pán. Dokud tvé záměry nezačaly být temné. Chceš je, abys pro sebe získala moc. Otočila se zády k tomu, co je špatné. A ty jsi se otočil zády ke mně. Moc budu hledat celý můj život, dokud ti celou... Prečo je tá ohrada prázdna? Čo? Prečo je tá ohrada prázdna? Veď tam som mala koníča. Uteklo ti. Ale aj tak mi už vyrastlo. A vypustilo Odviazať. si ho? Nie. Aspoň máš ružovú ovcu ako tvoj darček. Si rada, že si našla ružovú ovcu? No áno. No až moc, si myslím. Nie som hladná. Čo? Neměl jsem výběr. Musel jsem... Tak, musí. A teraz si urobím aj ružovú ovečku. Ja viem robiť rúžovú, ale musím. Ja chcem zrobiť chlupa. Tak, teraz robím chlupáče. Chlupáče proti času. Chlupáče proti času. Tak. Vážne vyzeráš tak pekne? Alebo si len Áno, vyzerala? vyzerám tak pekne. A už mám aj topánočky. To ma teší. Lebo už ma kameň pichal do nohy. Čakaj, musím si... Dobre. Si to takto. Tak chlupa teraz. A potom sa ti tá tyčka zničí. Jesk. Tak. Dačo čudné to bolo. Tak. Tak. Spievame Minecraft. Kraft. A pokračujeme. Teraz robíme chlupa. Chlupa, mupa, bupa. Tak, spievame Minecraft. Tak. Spievame Minecraft. Spievame Minecraft. Ja to bola kamu robila pod mazuru. Fuj, to zlé je, ale hrozná však. Jsem připravená udělat cokoliv, abych ochránila naše království. Moc jsem zklamaná, Loci.
si nedržíš spát, znamená to, že tohle je to nejlepší, co svedeš. Tak, spievame Minecraft. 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 Tuk. Karolina, vieš čo? Čo mi volala mamka na hodinkách? Počula som niečo. Mala modré očička. Nie! Tak čo som spravila pre Boha. To bolo strašné. Tak, spievame Minecraft. Á, Zeleno ti predsa chlopo nemá. Fuj. Čo fuj? Ale vyzerá to troška tak. Strašidelné? Tak, spievame Minecraft. Tak. Vyzerá dobre. Čo, otrasne. Vyzerá otrasne? Schválené koza tam je. Kde? Ježiši. Tak, spievame Minecraft. Tak, spievame Minecraft. Tak. Aha, tak toto malo byť. Pozri, Karolina. Kamen. Spievame Minecraft. Tak, spievame Minecraft. Spievame Minecraft, úžasný Minecraft, najlepší Minecraft, je to najlepší, hej, ešte lepší ako ostatné hry, hej. Ale Mose Simulátor je ešte lepší. Je druhá najlepšia hra. A preto sa každému páči. Páni, skvelý rím. A co potom, Cassandro? Co uděláš, pokud vyhraješ? Přemýšlela jsi o tom? Co ti potom zbyde? Kdo ti potom zbyde? Co? Zbyde, Lucíko, tak já ti něco řeknu. Všechna ta muka mě naučila, že nepotřebuji nikoho. No tak, vím, že tomu sama nevěříš. Tak nejde budeš říkat, čemu věřím.
Pani Chlupou už je za chvíľočku hotový. Daddy, nechceš jim říct, ať ustoupí? Daddy? Myslím, že k tomu nedojde. Měsíčního kamene. Společně ho můžeme spojit se sluneční květinou a všechno na místě ukončit. Tak to se asi nestane. Je konec. Čas. Měla jsem na jazyku to samé. Tak. Babi TV. Fuj, daj to Stop, preč. stop, stop. Blbosť ide. Tak to blbosť neznášam. Ederman. Eder. Poobývam ťa. Dobre, ďakujem pekne. A potom vyrobíme kozičku. Nejsem schopná usnout, dokud to nebude, takže potem a nebuď brzda. Ale Charlie, tady stačí segrát Eddie. Natáčím ti videodeníček, abys přežila v naší rodině. Nedáme už jenom 49, Verona řekla z hodně šťastná. A pak výjdu kámu Jake řekla mě, nezvládnete mlhu ve vašem věku. Na to máma řekla, trefni si ho, Jakeu. Ešte niečo potrebujem na stavbu dokončenia. Niečo rúžovočké. A nosík. Aha, tam má zajačíka. Asi ne, tohle je fakt už blbý. Každý pozná, že je to podsvůr paní Dublinovi z ušima. Jsou 2 ráno, mám jít do nějakého králičího non-stopu. Králici nám stopu. Jeden na pokoji, já hudla před a hudla kocouhrem. Kocoura. Když si toho Dublina všimne. Zasnout, rychle zasnout. A tak teraz... Počkej, ešte tyky zrobím musím. Ešte som na niečo zabudla. Chlupami zrobiť. Tak a teraz môžem ísť. A tak teraz si postavám kozičku. Počkaj, Kozičku, rozičku. Počkaj. Niečo, ešte ti nastavanie kozy, teda nie. Ale ona, pamätaj, ona je biela. Dobre. Nie, svetlosivá. Ja som to videla. Nie svetlosivé. Tak, ešte urobím kozičku, rozičku. Á, Jestli chceš zrovna to, hele, ty se rozhodni. Svojím zájmem. Jo. Tedy vzal jsem si s sebou omylem tvůj laptop. Co jsi vzal? Jo, já nerad, jsou si tak podobný. Takže videodeníček je v pořádku, není zničený. Zničený? Co se stalo s mým laptopem? Legrace? Aspoň teďka už jo. čo sa stalo? Aha, chlupu. Mám na čielku. Tak. Legrace. Teď mám konečně příležitost natočit 50. díl. A chci, aby byl úplně výjimečný. Tady? Hedy, hodně štěstí.
Tak. To je jenom Charlie. Hraje si tam a chce nás strašit. To je Já nemyslím, že je to Charlie. tak ukáž. No jo, vývoj království je možný všechno. Tak. Protože vykazujete jistou míru vrozeného magického talentu. Ještě se. Hokus hokus, kadabra abra, tady něco nehraje. Ne! ODM je... Ne! Aspoň víme, že pro tohle nebude nikdo hlasovat a ty budeš nová předsedkyně. Ne, rychle, ale jo. Vidíte, je tak nespolehlivá. Už nehází ruční vzory. Ne, nehází. Jen chci být zvolena řádně. A ne proto, že nechcete Chloe, ale protože věříte mně. Nebudu dávat nesplnitelné sliby a ani vám nezaručím všechno, co chcete. Ale mám nápady a vím, co je důležité. Umím poslouchat a dělat víc věcí najednou. Věřím, že vás dokážu zastupovat a taky, což je velmi podstatné, věřím v sebe. Takže volte Marinetu za předsedkyni třídy. Dle většinového systému je novým předsedou třídy Marina a jejím zástupcem je Aina. Zvládli jsem svůj blok i práci zástupců. Dokážeme všechno, když se do toho zahrát. No jasně, V českém znění Rosita Hermanová, Jakub Nemčok, Kristýna Štruzná, Johana Kratičková, Radovan Maculík, Jiří Valšuba, Aleška Sajcová, Jiří Keller a další. Překlad Jana Češinská. Zvuk Martin Václavák. Produkce Petr Skarke. Dialogy a režie Magda Lanzlanová. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2016. To je srandovné. jste teď tu, protože vykazujete jistou míru vrozeného magického talentu. Hokus hokus, kadabra abra, tady něco nehraje. Vítejte ve škole pro úplně divnou magii. ODM je... Úplně divná magie. Seznamte se s úžasnými učedníky v našem novém filmu Magie vzhůru nohama. Šílené vyučování. A po premiéře si užijte zbytek večera se sestrami čarodějkami a kouzelníky z První škola magie 28. a 29. listopadu od 18 hodin na Disney Channel. Poznejte nové hybridní a elektrické automobily, nyní s mimořádným bonusem až 100 000 korun. Aukro je zpět. Jedině na Aukro.cz najdete každý den tisíce nabídek od 1 koruny. Hledejte unikátní poklady, které jinde nenajdete. A prodávejte ty svoje. Aukro je tu pro ty, co milují nakupování, ale nesnáší práci. Aukro.cz. Ty nejlepší nabídky každý den. Monopol Super